Nech vás Boh všetkých veľmi mocne požehná, drahí bratia a sestry. To vám prajem z celého srdca, aby Božia milosť, Božia priazeň, aby sa vás dotkla a aby vás posilnila. A chcel by som vám, kým začnem kázať Božie slovo, pustiť jedno video. Niektorí ste ho možno videli a prečítam vám k tomu aj správu, ktorú sme k tomu dostali. Zapni to, Mirka, prosím ťa, dobre. Niektorí ste to už videli, ale je to veľmi povzbudivé. Halelujá. Viete, kto to je? To je Michael. Halelujá. Áno, presne tak. Oliver. Nie, o more ide teraz. I try to. Tak Dario. Dario, I baptize you in the name of Jesus, into the name of the Father, name of the Son, name of the Holy Spirit. Amen. Takže svätí vyrazili na dovolenku k Jadranu. A prečítam vám jednu správu, ktorú k tomu poslali a k tomu patrí aj to video. Ten mladý muž sa volá Darius, je to Macedonec a hovorí, že Macedonec Darius sa modlil k Bohu, aby mohol byť pokrstený a mal videnie dvoch ľudí, ktorí čítajú Bibliu na pláži. A Boh mu povedal, že oni mu pomôžu. Na pláži potom náhodou uvidel Števku s Peťom, ktorí mali Bibliu a hneď za nimi vyštartoval, že nech ho pokrstia, lebo v Macedónsku nie je nik, kto by ho mohol pokrstiť. Znovu zrodil sa na jeseň minulého roku, tak sme ho dnes pokrstili a odovzdali Pánovi, strávil s nami pol dňa, dôkladne sme ho poučili o ceste Pánovej, povzbudili jeho vieru a oddelili pre evanjelium. Ďaká Pánovi. To je veľmi povzbudzujúce, to je ako zo skutkov apoštolov. Ďakujem Bohu. A ja keď som si to včera prečítal, včera som si všimol tú správu, že prišla, tak odvtedy stále rozmýšľam, ako Macedoniec sa zjavil Pavlovi, lebo mám jedného priateľa, ktorý slúži ako misionár, ale nie v úplnej miere. On sa oženil do Srbska a slúži tam a má tam jeden z najväčších zborov, ktorý má nejakých 40 ľudí asi. Hovoril, že v Macedónsku je iba okolo, teraz neviem, či si presne pamätám, ale hovorí, že okolo 30 alebo 40 znovuzrodených ľudí v celom Macedónsku. A preto nebol nikto, kto by ho mohol pokrstiť. On niekde stretol sa s evanjeliom, tento Darius. A odtedy ale rozmýšľam, či tam neurobíme misijný výjazd. Nepôjdeme tam kázať evanjelium, lebo otvorili sa dvere v Taliansku. Aj teraz na konci septembra pôjde skupina bratov a sestier. Pôjdu, aby evanjelizovali v Taliansku. A bude tam už aj normálna bohoslužba, kde zatiaľ vieme, že bude 8 ľudí. Ale keď prídu ľudia, ktorí sa obrátia, môžu ísť aj viacerí. A potom hneď rozmýšľam, že zorganizujeme takýto výjazd aj do Macedónska, aby aj tam sme išli kázať evanjelium, lebo na Balkáne my Slováci máme veľmi dobrú reputáciu. Kvôli tomu, ako po balkánskej vojne, aký postoj bol napríklad voči Kosovu a voči týmto rôznym veciam, pretože tam sú veľké etnické napätia. Práve kvôli tomu Slováci majú dobrú reputáciu a je tento môj kamarát, ktorý slúži v Srbsku, mi hovoril, že Američanov napríklad veľmi ťažko prijímajú, pretože kvôli balkánskej vojne cítia tam veľa nespravodlivosti, veľa neprávosti a majú voči tomu svoj postoj, svoje videnie. Ale nás o mnoho jednoduchšie by prijali. A viete, keď aj Henry hovoril, že zo Slovenska vyšľahne oheň, pôjde evanjelium ďalej, hneď ma napadlo, či to nie je v jednej línii s týmito vecami. Preto sa za to treba modliť, treba to prednášať Pánovi. Ale vidíte, že my, vďaka Bohu, máme tu cirkev a sú tu aj iné zbory okrem nás. A myslíme si, samozrejme, my sa dívame tam, kde je viac a tak ďalej, to nás inšpiruje. Ale aj nedávno, keď Henry slúži,
nie tu, ale hore v Martine, keď bol 4 dní, tak prišli z Estónska jeden manželský pár, ktorí keď videli Božie dielo, ktoré Boh tu narobí, boli veľmi z toho prekvapení, pretože hovoria, že v Estónsku charizmatické a letničné zborie majú tiež len okolo 30-40 ľudí. A keď videli to, že 100 a viac ľudí vie sa zísť na zhromaždenie, z toho boli veľmi zasiahnutí, veľmi ich to povzbudilo a tak ďalej. Teda vďaka Bohu za to, čo Boh robí tu. A vyzerá, že vie nám Pán otvoriť dvere, aby sme išli aj ďalej, aby sme išli aj za hranice. Samozrejme, my cítime záväzok voči tomu, aby tu na, v regiónoch, kde sme, aby sme kázali evanjelium a kázali Božie slovo. Ale keď nám Boh otvorí dvere aj na iných miestach, tak vieme ísť aj tam, tak ako Mirkovi Pán otvoril dvere v Taliansku a aj s týmto bratom urobili hneď kontakt a vymenili si tieto kontakty a uvidíme, ale môže sa otvoriť z toho niečo úplne zaujímavé, lebo ja keď som si to prečítal, okamžite odtedy nevedel som sa otrhnúť od toho príbehu, ako Pavlovi v noci sa zjavil Macedónec a hovorí mu, že príď aj k nám a pomôž nám a presne o tomto rozmýšľam odtedy stále. Je to veľmi vzrušujúce. Vďaka Pánovi. Boh je mocný. Amen. Slúžime veľkému Bohu, slúžime slávnemu Bohu a je v tom veľa zaujímavých vecí. Napríklad to, že partia kresťanov vyberie sa, aby si odýchli a Boh vie aj o tom, že idú oddychovať a vie aj tam k ním poslať ľudí vďaka Pánovi. To je veľmi povzbudzujúce. Je to veľmi povzbudzujúce, že Pán vie o každom človeku, skutočne vie, pozná každý jeden náš krok, vie o všetkých veciach, ktoré sa dejú. Aj to je úplne zaujímavé. A ešte dal tomu mladému človeku aj videnie, že stretne týchto bratov a sestry a oni mu pomôžu. Oni ani nie cieľene tam išli. Takže je to veľmi, veľmi, veľmi vzrušujúce a veľmi povzbudzujúce. Vďaka Bohu. Amen. Že Boh na nás nezabudol. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Boh na mňa nezabudol. Nezabudol ani na našu službu, nezabúda ani na náš zbor, ani na nikoho z bratov a sestier. Amen. Takže je to úplne, úplne niečo také nové a ešte sme nezažili takúto situáciu a to, že Boh takýmto spôsobom mimoriadným by jednal a dal do pozornosti bratov a sestry. Takže je to obrovsky vzrušujúce, je to taká nová vec. A treba pozorovať, čo Boh bude robiť ďalej. Amen. Treba o tom rozmýšľať a treba to skúmať a treba tieto veci dobre stráviť, treba sa za to modliť, nech Boh dá múdrosť, aby sme mohli robiť aj takéto misijné výjazdy, aby sme mohli ísť a mohli sme ísť slúžiť na rôzne miesta, aby sme sa dostali na rôzne miesta, aby s evanjeliom mohli sme ísť všade, kdekoľvek sa dá, lebo viete, že Pán Ježiš to povedal, že choďte, čiňte učeníkmi všetky národy. A z Izraela v tej dobe, to už bolo v tej dobe, ešte to nebolo síce provincia Palestína, ale z Izraela, z krajiny, ktorá v tom období nemala až taký celosvetový význam ako dneska, alebo v tých obdobiach predtým, v obdobiach Pána Ježiša, Izrael bol provinciou Rímskej ríše a nemal ani vlastnú vládu, respektíve iba takú oklieštenú, takú bábkovú vládu mal Izrael v tom období bábkového kráľa a tak ďalej. Všetko sa riadilo z Ríma a predsa odtiaľ Boh povolal ľudí za svojich učeníkov a vyslal ich, aby išli do celého sveta. Prečo by nás Boh nemohol vyslať? Nie? Amen. Prečo by Pán nemohol nás vyslať, aby sa otvorili dvere? A samozrejme, ak sa otvoria takéto dvere, to znamená, že ešte väčšiu zodpovednosť musíme mať voči svojej krajine a voči tomuto miestu, kde žijeme, pretože určite naše poslanie sa vzťahuje tu, aby vo svojich rodinách, v príbuzenstve, v regiónoch, aby sme kázali Božie slovo a aby sme ohlasovali evanjelium. Ale ak Boh otvorí dvere aj na iné miesta, to ešte v nás musí vytvoriť ešte silnejší záväzok aj voči našej krajine a voči tomu, aby tu sme slúžili. Takže je to veľmi dobré, je to veľmi povzbudzujúce. My založili sme na to aj organizáciu, ktorú zatiaľ moc nepropagujeme. Volá sa Misia Slovensko a pokiaľ niekto by mal v srdci, že chce podporiť takéto výjazdy, už aj minule, keď bola cesta do Talianska, alebo aj rôzne tieto evangelizácie, aj teraz Gospel Tour v Hlohovci, všetko financujeme z toho
biskupského účtu Misia Slovensko a časť desiatkov zo zborov ide do tejto organizácie, aby mali sme taký fond, z ktorého vieme platiť tieto evangelizačné služby. Takisto rami z toho financujeme a ďalšie veci, aby mali sme taký samostatný budžet na tieto veci. A keď niekto by to mal na srdcie, tak určite môžete to podporiť akoukoľvek sumou, väčšou, menšou, tak ako Boh to dá na vaše srdce. A v blízkej dobe začneme aj skutočne promovať aj tú misiu, ale chystáme stránku a ďalšie veci, lebo práve z toho dôvodu sme to založili, aby cirkev mala svoj vlastný budžet, každý zbor musí mať svoj vlastný budžet, lebo sú tu výdavky, ale takisto evangelizačná služba, aby mala svoj vlastný budžet, z ktorého vieme zaplatiť tieto rôzne kampane a rôzne výjazdy. Takže nech vás Boh veľmi mocne požehná a ďakujeme za všetky dary, za všetky príspevky samozrejme. A dám do pozornosti, že na budúci týždeň, štvrtok, piatok, dva dni opäť budeme na ulici, ideme do Hlohovca, postavíme tam stage a dva dni tam budú prebiehať evangelizácie, potom na konci zhromaždenia, alebo poď aj teraz, Jarik nám povie pár informácií, kedy sa začína a akým spôsobom budeme pokračovať, lebo samozrejme potrebujeme aj vašu pomoc. Keď viete prísť, viete to podporiť, budeme veľmi vďační. Prídu aj z iných miest, bratia a sestry, ale samozrejme aj my, keď to podporíme, bude veľmi dobre. Poď povedať. Okay. Ano, ďakujem. Ahojte. Takže štvrtok, piatok bude veľká akcia. Príde Mišo Belko z Harvest Teamom z Banskej Bystrice, bere nejakých ľudí, čo majú taký stabilný väčší tím. A prídu a okolo 10. ráno už tam na mieste sa bude stavať aparatúra, bude sa stavať pódium, to menšie je ten stage, aj stan. A vlastne poprosili aj nás, že či by sme im vedeli trochu pomôcť. A v podstate ja už teraz viem, že by nás malo byť pár bratov, takže to bude rýchlovka. Medzi tým budeme mať k dispozícii pozvánky, ktoré budeme rozdávať v meste a pozývať ľudí na gospel, na túto hudbu a na tie vstupy. A o 14.30 a 18.00 budú tieto vystúpenia. Takže ak máš srdce pre to, prí to podporiť oba dní. Takisto v noci bude technika strážená tam. Ak môžeš, modli sa za to. Modli sa za zdravie všetkých služobníkov, ktorí tam prídu, aj bratia z Martina, z Trenčína a my z Bratislavy, takže to bude veľká kampaň a verím tomu, že a veríme tomu spoločne, že to otvorí dvere do celého regiónu a okolia Bratislavy, pretože to je demonštrácia Božej moci a preto Svätý Duch to bude chce cez nás robiť, takže možno iba toľko. A nejaké informácie, ak chceš, tak potom príď za mnou alebo nejaké detailnejšie ešte po zhromaždení. Halelujá. Takže tešíme sa na to a samozrejme aj potom, keď bude dobré počasie, budeme hľadať priestor, aby sme kázali evanjelium. Takisto viem, že teraz piatok v Malackách bola evangelizácia, 8 ľudí prijalo Pána, vďaka Bohu. A je treba stále, aby evanjelium sa šírilo, aby sa kázalo, aby ľudia prichádzali do Božieho kráľovstva. A jedna vec je to, že máme cirkev a máme také zázemie, kde vieme fungovať ako rodina, ale je dôležité, že máme aj misiu, aj ako cirkev, máme poslanie, ktoré Boh nám dal a to poslanie je, tak ako Pán Ježiš to povedal, aby sme boli ako mesto postavené na vrchu, aby sme boli ako svetlo, ktoré je na svietníku. Nemôžeme sa ukryť, nemôžeme ukrývať toto svetlo, pretože svetlo svieti na to, aby premáhalo temnotu. Amen. A my preto sme sa znovu zrodili, preto Ježiš vstúpil do našich životov, aby sme svietili ako tieto svetlá na svete a aby sme ľuďom ukazovali na Ježiša Krista, aby sme ukazovali na Božie kráľovstvo a aby sme ukazovali na Božiu slávu. A poprosím vás, nájdite Markové evanjelium, 9. kapitolu. Chcel by som prečítať jeden príbeh zo služby Pána Ježiša a chcel by som hovoriť na Ježišovom príklade o tom, že odkiaľ Ježiš bral tú silu a energiu, aby mohol ísť a mohol slúžiť. Pretože vidíme, že život Pána Ježiša Krista mal viacero období a tí, ktorí dobre poznajú písmo, vedia, že Boží syn ešte vo večnosti, predtým, ako zjavil sa v ľudskom tele, už predtým bol súčasťou stvorenia sveta, tak ako aj slovo nám o ňom hovorí, že skrze neho a pre neho boli stvorené všetky veci. A v starej zmluve iba v takých inotajoch vystupoval Boží syn, ale keď prišiel z neba na túto zem,
zjavil sa v ľudskom tele a narodil sa skrze pannu Máriu, dostal meno Ježíš, dovtedy jeho meno bolo tajomstvom, ale potom, ako sa narodil v ľudskom tele, dostal toto meno Ježíš. Viete, že Jozefovi, to jeho adoptívnemu otcovi, toto zjavil anjel, aké meno má dostať pán, akým menom ho má pomenovať. A Božie slovo hovorí, že žil 30 rokov dokonalého rodinného života. O tomto období vieme veľmi málo. A potom, keď bol pokrstený vo vode od Jána, tak po vodnom krste pre ne zostúpil na ňoho Svätý Duch a začala tá obrovská misia, ktorú on započal, začala tá služba, ktorá v podstate pokračuje až do dneska, pretože zaoberal sa tým, ako je možné byť medzi ľuďmi a ukázať im Otca a priviesť ľudí do spoločenstva s Otcom, priviesť ich do Božieho kráľovstva. A služba ľuďom, viete, že je veľmi náročná. Keď niekto napríklad aj zamestnanie má také, že pracuješ v oblasti služieb, vieš, že komunikácia s ľuďmi a služba ľuďom vie byť veľmi náročná a vie veľmi emotívne a psychicky, fyzicky vyčerpať ľudí, keď niekto musí absolvovať veľmi veľa telefónov. Niektorí bratia, napríklad mám jedného dobrého priateľa, ktorý tiež je kresťanský biznismen a on hovorí, že on niekedy má aj 100 telefonátov za deň. A hovorí, že keď toto prebehne, potom už nikoho nechce ani vidieť, ani počuť, chce ísť iba domov a zavrieť sa a nechce s nikým mať kontakt. Iba so svojimi najbližšími, so svojou rodinou, s manželkou, s deťmi a tak ďalej. A predstavte si, že pán Ježiš ale neprestajne išiel a slúžil zástupom, slúžil obrovskej skupine ľudí a išiel v podstate zo zhromaždenia na zhromaždenie a ešte aj keď sa presúval, stále stretával sa s ľuďmi, ktorí od neho niečo očakávali, ktorí chceli, aby sa za nich modlil a môžeme čítať, že tá jeho služba prebiehala skutočne veľmi intenzívnym spôsobom. Čítame, že veľakrát nemali čas ani na to, aby sa najedli. Alebo napríklad učeníci, keď sa vrátili z misie, keď ich poslal po dvoch, aby išli do miest a kázali evanjelium, tak Ježiš ich odtiahol bokom a on slúžil zástupom a ich nechal, aby chvíľu si odýchli. A je to pravda, že to poslanie, ktoré sme dostali, veľké poslanie, je veľmi intenzívne. A Boh skutočne nás povolal, popri tom, že žijeme svoje vlastné životy, máme rodiny, máme biznis a máme rôzne tie oblasti života, s ktorými musíme sa zaoberať. Predsa cez všetky tieto veci Boh nás povolal, aby my sme boli súčasťou tohto veľkého poslania, aby aj ty, aj ja boli sme súčasťou tohto veľkého poslania a aby sme ho naplnili. Aby sme naplnili toto veľké poslanie na Božiu slávu, k tomu nás Boh povolal. A vidíme, že ak Ježiš musel sa vedieť s týmto vysporiadať, pretože vieme, že aj keď bol Boží syn, žil úplne legálne, v plnej miere, žil ľudský život na tejto zemi. Úplne vyprázdnil tú Božiu podstatu, aj keď stále bol Božím synom, ani kúsok si nenárokoval z toho, že by žil ako Boh tu na tejto zemi, ale vo všetkom, ako to hovorí list Filipským, vo všetkom bol pripodobnený nám. Práve kvôli tomu vidíme, že napríklad, aby jeho služba mohla začať naplňať to poslanie, ktoré Boh mu dal, musel byť pokrstený Svätým Duchom. Tak ako my, keď sme sa znovu zrodili, on síce nemusel sa znovu zrodiť predtým, ako prišiel z neba na túto zem, lebo neniesol dedičný hriech, ale musel takisto prijať Svätého Ducha, aby jeho služba mohla byť pre nás príkladom. A viete, že veľakrát kresťania práve túto vec nechápu, práve tejto veci nerozumejú, lebo sú kresťania, ktorí hovoria, že áno, to bol Ježiš, to bol Boží syn, to bola úplne iná kategória. Ale toto je iba z časti pravda, že Ježiš bol úplne iná kategória, alebo skutočne neniesol dedičný hriech, ale prišiel sem do tohto sveta a svoj život, svoju službu úplne podriadil všetkým zákonitostiam tohto sveta. Bol podriadený fyzickým zákonom, bol podriadený duchovným zákonom rovnako ako kdokoľvek iný. Práve kvôli tomu Božie slovo hovorí, že keď na neho prišli hriechy celého sveta, tak musel zomrieť aj duchovnou smrťou a musel zostúpiť
vstúpiť ešte aj do pekla, pretože skutočne úplne sa stotožnil s ľudským osudom a so životom človeka. A práve kvôli tomuto, že vidíme tú intenzitu, s akou Ježiš slúžil, je dôležité, aby sme si kladli tieto otázky, pretože veľakrát to tak vyzerá, že kresťania, ktorí by aj chceli, aj cítia povolanie na svojom živote, aj chceli by žiť pre Pána, veľakrát hovoria, že nevedia nájsť ten priestor vo svojom živote na to, aby to mohli naplniť, lebo cítia to, že tú energiu, životnú energiu, ktorú majú, už nevedia rozdeliť ďalej. Tak ich vycúca ten prirodzený život, ktorý žijú, natoľko ich deenergizujú povinnosti života, ako je zarábanie peňazí, starostlivosť o rodinu, výchova detí a rôzne ďalšie veci, že už im ostáva veľmi málo energie a veľmi málo času na to, aby mohli svoj život odovzdať Pánovi a žiť pre Boha. A popri tom viete, že služba Pánovi a život v Božom kráľovstve so sebou prináša ešte ďalšie boje. Prináša rôzne situácie a rôzne napätia, rôzne protivenstvá, ktoré ešte presahujú tie starosti prirodzeného života. A odkiaľ na tieto veci je možné brať energiu, a vďaka Bohu máme na to príklad, vidíme, čo Božie slovo hovorí o Ježišovi, o Božom synovi. Amen. A on je pre nás príkladom vo všetkom. Amen. Zvihni jednu ruku a povedz, ja nasledujem majstra. Amen. On je skutočne našim obrazom, on je pre nás príkladom vo všetkom a my nasledujeme jeho. Preto poprosím vás, v 9. kapitole budeme čítať tento príbeh od 2. verša. A potom, po 6 dňoch, pojal Ježiš so sebou Petra, Jakuba a Jána a vyviedol ich na vysoký vrch, osobitne samotných, a premenil sa pred nimi, a jeho rúcho sa stalo skvejúcim, veľmi bielým ako sneh, ako akého bielič na zemi nemôže vybieliť. A ukázal sa im Eliáš a Mojžiš a zhovárali sa s Ježišom. A vtedy povedal Peter a riekol Ježišovi: Rabi, dobre nám je tu byť, urobme 3 stány, tebe jeden, Mojžišovi jeden a Eliášovi jeden, lebo nevedel, čo by mal hovoriť, pretože boli veľmi poľakaní. A povstal oblak zatvorňujúci ich a hlas prišiel z oblaku, ktorý hovoril: Toto je ten môj milovaný syn, jeho počúvajte. A razom, obzrúca dookola, nevideli viacej nikoho, iba samotného Ježiša so sebou. A keď schádzali z vrchu, prikázal im, aby nikomu nerozprávali o tom, čo videli, iba vraj až potom, keď stane syn človeka z mŕtvych. A držali to slovo u seba, dopytujúc sa medzi sebou, čo je to vstať z mŕtvych, a opýtali sa ho a riekli: Zákonníci hovoria, že Eliáš musí prísť najprv. A on im povedal: Eliáš pravda príde prav a napraví všetko, ako je napísané o synovi človeka, že musí, a ako je napísané o synovi človeka, že musí mnoho trpieť a byť zavrhnutý. A hovorím vám, že aj Eliáš už prišiel a urobili mu, čo chceli a ako je o ňom napísané. Amen. A tu máme jeden fantastický príklad, pretože Božie slovo hovorí, že Ježíš učil svojich učeníkov, ako je možné vysporiadať sa s týmito rôznymi tlakmi života, s rôznymi bojmi života, ako je možné vysporiadať sa napríklad aj s rôznymi tlakmi a bojmi, ktoré prináša kresťanská služba, ktoré prináša služba ľuďom, pretože jedna časť je to, že vďaka Bohu my sme vošli do spoločenstva so živým Bohom, ale druhá časť je to, že služba ľuďom, zvlášť služba ľuďom, ktorí sú vo svete, vyžaduje, prináša so sebou rôzne ťažkosti. Napríklad ľudia so sebou prinesú hriechy, prinesú so sebou rôzne ťažkosti svojho života, prinášajú so sebou, ja neviem, démonov, ktorými sú poviazaní, a prinášajú so sebou rôzne tieto veci. A je pravda, že služba voči ľuďom, ktorí sú v takomto stave, skutočne vyžaduje veľmi veľkú energiu a vyžaduje zjavenie o tom, že odkiaľ brať tú silu na to, aby človek mohol ísť a mohol slúžiť ľuďom v takomto stave. Predstavte si napríklad, keď prišiel Jairus za Ježišom, to bolo po zhromaždení, to bolo na ceste z jednej kampane na druhú kampaň, a po ceste prišiel Jairus so správou, že mu zomrela dcéra.
Teda Ježiš potom, ako mal zhromaždenie pre x tisícový zástup, popri tom, ako slúžil učeníkom a venoval sa im, mal s nimi spoločenstvo, rozoberal s nimi rôzne veci. Potom len tak po ceste prišiel Jairus a prišiel s tým, že zomrela mu dcéra, pane, pomôž mi. A Ježiš nepovedal, že vieš čo, že som strašne unavený, idem sa vyspať, alebo proste nejakú podobnú vec, ale išiel a ešte išiel a zaoberal sa týmito vecami ďalej a Boh bol neprestajne s ním. A popri tom my môžeme vidieť, že pokiaľ nevieme, nemali by sme príklad, nevedeli by sme pochopiť, odkiaľ dá sa brať tá životná sila, s ktorou vieme slúžiť pánovi, odkiaľ my ju vieme zobrať, ja a ty, ako je možné odolávať tomuto životnému stresu, ako je možné odolávať týmto bojom, ktoré človek musí niesť na svojom živote, ako čeliť rôznym negatívnym situáciám a okolnostiam, ktoré sú okolo nás. Pokiaľ by sme nemali tieto príklady a toto zjavenie, tak vám poviem, že mali by sme rovnaký osud ako väčšina ľudí vo svete, pretože vidíte, že životný stres spôsobuje to, že veľmi veľa ľudí stávajú sa vyhorenými emotívne, psychicky. Psychiatri to dneska už považujú za bežnú diagnózu, a že ľudia vyhoria, či už matky, ktoré sú dlho na materskej, alebo ľudia, ktorí musia čeliť tým tomu stresu života a rôznym týmto veciam, vyhoria a stávajú sa psychicky vyhorenými, demotivovanými, depresívnymi a tak ďalej. Strácajú životné ciele, strácajú energiu, chuť, schopnosť ísť ďalej. A my máme príklad jedného víťazného majstra, ku ktorému aj my sme povolaní, aby sme ho nasledovali, aby sme žili v spoločenstve s ním. A učeníkov Ježiš učil všetky tieto veci. A vidíme, že on zobral svojich učeníkov, zobral Petra, Jakuba a Jána, zobral ich na miesto, kde sa zjavila Božia sláva, a nám to hovorí jednu vec, a síce, že Ježiš nás chce zobrať, aj teba, aj mňa, berie nás do Božej prítomnosti a berie nás do slávy. Pretože Ježiš je cesta, pravda a život a nikto nepríde k Otcovi len skrze Neho. Amen. A vidíme, že to bola veľmi veľká škola, ktorú zobrali títo učeníci, pretože vidíme, že učeníci, ktorí ostali dole a ktorí neboli s Ježišom na tom mieste slávy, napríklad stretli sa s prekážkou, ktorá veľmi ťažko ich zaťažila, pretože prišiel otec, ktorý priniesol svojho syna a hovorí, že majstre, pomôž, môj syn sa strašne trápi, a hovoril o jeho sebevražedných sklonoch a tak ďalej. A to vám poviem, že to je veľmi podobné tomu, v akej dobe my dneska žijeme. Pretože na ľuďoch je obrovský stres, je obrovská miera depresie. Teraz vidíte, ako sa s tým vysporadúvajú mladí ľudia, že sa utiekajú k pornografii, k drogám, k okultizmu, k mágii, k rôznym veciam. Vidíme, že ako sa s týmto vysporiadáva generácia ľudí, ktorí sú v produktívnom veku. Väčšina ľudí, väčšinou je to tým, že úplne sa oddajú nemorálnemu sexu a proste tam hľadajú ventil, hľadajú uvoľnenie v rôznych nelegálnych vzťahoch a v týchto veciach a v homosexualite a v rôznych ďalších veciach, pretože ten tlak, tú demonizáciu, je to síce smutné, ale nevedia, myslia si, že tým niekto vie odolať tomuto životnému stresu, ale padajú ešte do horšej a do ťažšej demonizácie, ako boli predtým životným štýlom, ktorý majú nastavený. Títo ľudia v produktívnom veku, mnohí napríklad berú kokain na to, aby sa povzbudili, Red Bull už je málo, tak berú kokain, aby pokiaľ sú trošku solventnejší, aby ten životný stres zo seba zhodili, aby sa z neho oslobodili. A vďaka Bohu my máme príklad, že môžeme žiť víťazný život a popri tom ostať čistý a svätý. Amen. Povedz, ja viem byť svätý pre pána. Amen. A vidíme tu tento príklad. A máme príklad učeníkov, ktorých Ježiš nezobral so sebou, a táto situácia bola veľmi dôležitá, lebo vidíme, že tí, ktorých Ježiš nezobral so sebou, síce boli to dobrí, zaviazaní ľudia, boli Bohu odovzdaní, boli morálni a všetky tieto veci, všetky tieto atribúty na sebe niesli,
Ale keď priniesol otec tohto syna, predsa nevedeli mu poslúžiť a hľadali tie otázky. Boli to dobrí, zaviazaní kresťania a potom tu máme Ježiša a Petra, Jakuba a Jána a Ježiš ich zobral ako príklad, aby ukázal ten rozdiel, že ako je možné vysporiadať sa s týmto životným stresom, ako je možné vysporiadať sa s týmito výzvami, ako je možné zhodiť zo seba tento tlak a stále mať energiu, s ktorou je možné ísť ďalej a slúžiť Bohu. A samozrejme, že je tu reč aj o Božom pomazaní, ale problém je ten, že keď človek je veľmi unavený, neviem, či ste si to všimli aj na sebe, ale keď človek je veľmi unavený, tak vtedy o mnoho ťažšie reaguje napríklad na Svätého Ducha a na pomazanie. O mnoho ťažšie človek, keď je unavený, o mnoho ťažším spôsobom vie sa napojiť na Svätého Ducha a na Božiu prítomnosť z jedného jednoduchého dôvodu, pretože telo sa začne ozývať, alebo aj psychika začne sa ozývať, že človek sa cíti preťažený a práve preto nevie tak ľahko rozpoznať to, čo sa deje v jeho duchu, v jeho vnútornom človeku, ale cíti to, že telo človeka kričí. A práve preto to robí, že telo žiada si odpočinok a tak ďalej. A práve kvôli týmto veciam Ježiš ukázal, že je tu zdroj, z ktorého aj on čerpal, ktorého aj my vieme čerpať. A ukázal to presne na tomto príbehu učeníkov, pretože Ježiš zobral týchto troch, Petra, Jakuba a Jána, zobral ich na miesto, kde sa prejavovala Božia prítomnosť, kde sa prejavovala Božia sláva, aby celý ten životný stres, celá tá, všetky tie veci týkajúce sa prirodzeného života, aby z nich opadli a aby boli posilnení v duchu. Lebo priatelia, je to veľká vec, keď jeden človek, žijúci tu na zemi, príde na toto tajomstvo a pochopí toto tajomstvo, že je zdroj v Božej prítomnosti, ktorý vie z teba zhodiť každý životný stres, ktorý vie na teba priniesť pokoj, ktorý vie na teba priniesť to, aby tvoja životná sila znovu a znovu sa obnovila a aby si mal silu bežať ďalej bez toho, aby si vyhorel. A niekedy sa to stane, že aj kresťania, preto nechcú niektorí kresťania napríklad byť zapojení v službe, nechcú byť intenzívne zapojení v službe, pretože možná, že to niekedy skúsili a prišiel na to, že dostal sa úplne na pokraj svojich síl, pretože musel znášať aj prirodzený život a musel znášať aj službu. Preto napríklad stal sa skoro až takým vyhoreným človekom a nechce už viacej ísť a nechce viacej slúžiť Bohu, aj keď cíti povolanie na svojom živote. A musím vám povedať, že to je kvôli tomu, pretože keď to niekto robí iba psychickou silou alebo fyzickou silou, veľa ľudí, alebo je veľa ľudí, ktorí vedia samých seba motivovať a vedia mať takú psychickú odolnosť, že vedia ísť skoro až na hranicu svojich síl. Hlavne ľudia, ktorí sú orientovaní na cieľ, vedia mať túto schopnosť, pretože mentálna schopnosť a ich mentálna odolnosť vie byť taká veľká, že vie ignorovať bolesť, vie ignorovať, ja neviem, psychický stres a tak ďalej, ale to zameranie na cieľ ich obrovsky energizuje. Ale aj toto má svoje hranice, pretože aj v tomto stave človek sa vie veľmi unaviť a vie vyhorieť. Práve preto Božie slovo hovorí tieto príbehy a to je aj dôvod, prečo aj kresťania napríklad niekedy sa demonizujú, alebo prečo kresťania, ktorí vedia byť intenzívne zapojení v službe, niekedy sa môžu dostať do zdravotných problémov, pretože ten tlak života nevedia na sebe uniesť a nevedia tieto veci prenášať ďalej, pretože to robia iba zo svojej psychickej a fyzickej síly a práve duša sa vie vyčerpať. To je ako baterka. Keď dáš, ja neviem, v mobile máš baterku a vieš, že keď batéria dochádza, rôzne šetriace režimy spustia sa v tvojom mobile. Ľudské telo a psyché sú veľmi podobné tomuto, pretože ich energia je veľmi obmedzená. Ale v Bohu je taký zdroj života, ktorý sme prijali, ktorý má neobmedzené možnosti, neobmedzené schopnosti, dokonca hovorí Božie slovo, že to je večný život, ktorý sme prijali v Kristovi a tento večný život je samozrejme v osobe, v Ježišovi Kristovi, ale je treba povedať, že večný život je aj nezničiteľná, víťazná, neprestajne sa obnovujúca energia. Amen. Povedz, ďaká Bohu za večný život. Amen. A človek samozrejme musí vedieť aj odpočívať,
Ale vidíte, že niekedy čo ľudia sa vedia dostať do takého stavu, že napríklad v noci nevedia spať. Teda ich telo a ich duša si aj tak nevie oddychnúť. Je to veľmi zlý stav, keď niekto sa dostane do tohto stavu. Niekedy je možné, že človek sa dostane do takej situácie, že síce aj spí, ale ráno sa zobudí zbitý ako pes, ešte nič neurobil a zobudí sa zbitý ako pes, hlavne keď žije v rôznych konfliktoch a v rôznych napätých situáciách. Proste duša a telo nevedia si vôbec oddychnúť a sú v jednom neprestajnom strese. A práve preto je treba vedieť, že iba to, že človek napríklad nič nerobí, to proste neprináša žiadne odpovede, neprináša to žiadne riešenie. Dokonca vám poviem, že keď na niekom je Božie povolanie a vie, že Boh ho povolal pre niečo, aby vykonal pre Pána, tak ti poviem, že ešte aj to, že niekto úplne míňa Božie povolanie vo svojom živote, vie spôsobiť ešte väčší osobný diskomfort a ešte väčší vnútorný boj a vnútorné pnutie, pretože aj písmo nám hovorí o tom vnútornom boji, že telo žiada proti duchu a duch žiada proti telu. Amen. Holky, viete, o čom hovoríme. To aj niekedy zažiješ iba v tom, že si doma napríklad a cítiš, že Svätý Duch ťa volá, aby si sa išiel modliť a tebe sa nechce, pretože ja neviem, máš chutné jedlo, si sa tešil, že ideš si pripraviť chutné jedlo a zaberie ti to nejaký čas a už si mal inú predstavu vo svojej hlave. Alebo tešil si sa, ja neviem, na svoj obľúbený športový zápas, ktorý bude v televízii a cítiš, že Svätý Duch predsa ťa vedie, aby si išiel a aby si sa modlil. A vieš, že vtedy človek, keď to ignoruje, ostane veľmi rozbitý. A keď sa tomu poddá, že nasleduješ ale Božie vedenie, ideš a modlíš sa, tak si šťastnejší, ako keby si pozrel 10 športových zápasov. Lebo si naplnil Božiu vôľu. Amen. A aj tam, i z týchto jednoduchých vecí, dá sa pochopiť, že skutočne ten život pre Boha je veľmi dôležitý k tomu, aby sme vedeli žiť zdravý, silný život. Je dôležité týmito vecami sa zaoberať. A ja som mal teraz takú diskusiu s určitými bratmi, ktorí takú teóriu priniesli, že napríklad podľa myšlienok, ktoré reprezentujú, hovoria, že to je otázka, či je dobré byť zapojený v službe a veľa slúžiť, lebo hovorí, že čo s tým, keď človek vyhorí a je na tom horšie, ako bol predtým. A na to treba hľadať odpovede v písme. Na to máme príbehy, ako je tento, aby Božie slovo nám to zodpovedalo, lebo podľa mňa nie je náhodou na konci prvého listu Tesalonickým je napísané, že prosíme vás, bratia, aby ste znali tých, ktorí pracujú medzi vami. Teda Božie slovo nám dáva za príklad tých, ktorí slúžia Bohu. Nie tých, ktorí neslúžia. Pozrite napríklad Boží mužovia, o ktorých hovorí písmo, ja neviem, Mojžiš. Mojžiš sa stal známy tým, čo robil pre Boha, nie tým, čo nerobil. Pozrite, ja neviem, na Pavla. Pavol sa stal známym tým, čo robil pre Boha, nie tým, čo nerobil. Nie tým, že veľa jedol, veľa pil, veľa spal, ale tým, čo robil pre Pána. Tým sa stal apoštol Pavol apoštolom Pavlom. Amen. A toto sú naše príklady. My nasledujeme majstra a nasledujeme tých, ktorí trpezlivosťou a vierou získali Božie zasľúbenia. Amen. Teda odkiaľ brať túto silu? Samozrejme, že táto otázka visí vo vzduchu a Ježiš nám to ukázal, odkiaľ on čerpal túto energiu, odkiaľ on bral tento zdroj síly, pretože skutočne niektoré situácie vedia byť tak náročné, do ktorých sa človek dostane aj v službe, aj kdekoľvek inde, tak náročné vedia byť tieto situácie, že povieš si, že ak neexistuje Boh, tak toto nikto nevyrieši. Ale vďaka Bohu Boh existuje a je na našej strane. Amen. Povedz, vďaka Bohu. Ja viem, že On je a že tým, ktorí ho snažne hľadajú, je odplatiteľom. Amen. Teda máme tu tento príklad a vidíme, že Ježíš odtiaľto bral túto silu, odtiaľto bral víťazstvo, odtiaľto čerpal.
A v písme veľakrát vidíte, že Božie slovo hovorí, že potom, ako Ježiš odchádzal na miesta, kde bol sám, nechcel byť ani s učeníkmi, veľa väčšinu času strávil s učeníkmi, ale predsa mal také chvíle, ktoré chcel stráviť úplne sám, chcel odchádzať bokom, pretože chcel byť s Otcom, chcel byť v Božej prítomnosti a to je treba vedieť rozpoznať, že keď je čas, že mu je dôležité mať toto stretnutie s Bohom. A poviem vám, že to bolo tajomstvo Ježišovho víťazného života, to bolo práve v týchto stretnutiach s Bohom. V tom, že on vedel, ako vojsť do Božej prítomnosti, vedel, ako tam zhodiť zo seba všetky bremená, ako zhodiť všetky starosti zo seba, tak, aby sa obnovil, aby získal vedenie, aby získal múdrosť, aby získal vhľad do rôznych vecí, lebo keď človek nevie nájsť ten zdroj oddychu, nevie nájsť ten zdroj, aby stres zhodil zo seba a tento životný tlak, aby zhodil zo seba, tak veľmi ťažko sa dá napríklad získať Božie vedenie. Napríklad ja som videl, že v takých veľmi exponovaných životných situáciách, rôznych napätiach, ktoré vedia vzniknúť aj v cirkvi, aj na rôznych miestach, veľakrát kresťania urobili najhoršie rozhodnutia, aj keď napríklad sa postili a modlili, pretože už keď niekto žije v strese a je v tlaku a ešte napríklad začne sa postiť, ten stres sa ešte viacej zvýši a nevojde do odpočinku, neodpočinie si v Bohu, nezloží zo seba napríklad tie starosti a bremená, aby skutočne mohol počuť Boha, aby mohol získať Božie vedenie, ale veľakrát v týchto exponovaných situáciách, keď človek sa zachová nemúdro, tak ešte skorej sa dostane pod demonizáciu a pod oklamanie od nepriateľa. A niektorí ľudia úplne fatálne chyby urobili, také, ktoré ich úplne vyhodili na vedajšiu koľaj. Pretože v strese nemá zmysel, aby niekto sa išiel postiť, pretože najprv musíš sa upokojiť a musíš tieto veci zhodiť zo seba. Pozrite, napríklad máme príbeh, keď Eliáš mal konflikt s Jezábel a utekal pred ňou. Prv, ako sa postil 40 dní, prišiel anjel a priniesol mu koláč pečený na ohni, ktorý pochádzal z neba a priniesol mu nebeský nápoj, nevieme, čo to bolo. Musel to byť silný extrakt z Red Bullu alebo niečo, lebo keď to zjedol a vypiel, v sile toho pokrmu išiel 40 dní a 40 nocí. V tom strese nepostil sa 40 dní, ale Boh urobil nejakú zvláštnu vec, ktorá z neho sňala tento stres a tú ťažobu, ktorá na ňom bola, získal úplne novú silu a potom vedel ísť na miesto, kde sa stretol s Bohom. Neviem, či to chápete, či rozumiete o týchto veciach, ale ja preto o tom hovorím, pretože my chceme žiť pre Pána. Božie slovo nám dáva tieto odpovede, že kde je možné brať tú silu a energiu, aby sme chodili o víťazstve, aby sme boli Bohom použiteľní a to tajomstvo je Božia prítomnosť. Amen. To tajomstvo je Božia prítomnosť. Poprosím vás, nájdime veľmi známy verš, 40. kapitola Izajáša od 27. verša. A tu hovorí presne o tom stave, do ktorého niekedy sa dostanú ľudia, kresťania dostanú a presne tieto myšlienky aj my chápeme, že niekedy takto človek rozmýšľa a hovorí od 27. verša. Prečo potom hovoríš Jakobe a povedáš Jakobe a hovoríš Izraelu, moja cesta je skrytá pred Hospodinom a môj súd tá odchádza popri mojom Bohu. Či nevieš, ak si nepočul, večný Boh Hospodin, ktorý stvoril konce zeme, neustáva ani nezomdlieva, nikto nevystihne jeho rozumu. On dáva ustalému silu a tomu, kto nemá vlády, hojne udeluje moci. Mládenci ustávajú a zomdlievajú a junáci ťažko klesajú, ale tí, ktorí očakávajú na Hospodina, nadobúdajú novej sily, vznášajú sa na krídlach ako orly, bežia a nezomdlievajú, chodia a neustávajú. Amen. Božie slovo nám jednoznačne o tom hovorí a hovorí presne o tom stave, keď niekto ide a beží iba zo svojej psychickej a fyzickej sily. A toto sa môže stať aj v živote viery. Keď niekto snaží sa získať duchovné požehnania tým, že sa na to nastaví psychicky, mentálne, že idem, dám to, fyzicky to zdolám a tak ďalej, lebo Boh je so mnou, ale nemá svoju silu v Bohu, môže sa dostať ľahko do tej situácie, ako tu je napísané, že prečo hovoríš, že môj súd obchádza tam popri mojom Bohu.
hovorí presne o tej situácii, že Izrael takto hovoril, že moja cesta je skrytá pred Hospodinom. Veľakrát sa môže stať práve preto, keď niekto iba svojou silou sa snaží toto urobiť, psychickou silou sa snaží toto urobiť a fyzickým výkonom, to už je jedno, či to je služba Bohu, alebo sú to rôzne boje viery, tak sa z toho vyčerpá. A to je presne ten príklad, ktorý sa môže stať, že potom niekto príde a povie, že tak na čo som to robil, keď Boh aj tak neodpovedá. Prečo som sa postiel, keď Boh aj tak nič neurobil? A tu to presne je, že hovoríš, moja cesta je skrytá popri mojom Bohu. A hovorí presne tieto veci. To sú situácie, do ktorých sa bežne ľudia dostávajú, aj kresťania. A odpoveď je hneď v tých ďalších veršoch. Hovorí, že večný Boh ani nezomdlieva a nikto nevystihne jeho rozumu. A hovorí, že tí, ktorí očakávajú na Hospodina, nadobúdajú novú silu, pretože občerstvenie a obnovenie siny musíš hľadať v Božej prítomnosti. Zvlášť, pokiaľ máme úspešne slúžiť Bohu, obnovenie a občerstvenie hľadáme v Božej prítomnosti. Amen. Povedz ďaká Bohu, že mám vstup do Božej prítomnosti. Amen. Tam je to miesto, kde Boh vie zregenerovať tvojho vnútorného človeka. A možno aj vy ste to zažili, ja veľmi veľakrát som to zažil, že mal som pocit, že úplne už padám na hubu, nevládzem už nič urobiť. A potom ideš, prečítaš si kus Biblie, pomodlíš sa, ideš do Božej prítomnosti a vrátiš sa tak lepšie ako niekedy po týždňovej dovolenke. V lepšom stave. Lebo sú ľudia, ktorí prídu domov a musia dovolenkovať z dovolenky. Pretože nevie si ani tam oddychnúť. Je treba, aby si sa na to nastavil, že zdroj života a zdroj energie je v Božej prítomnosti. A ja som to zažil, možno aj vy, že prídeš skutočne po dovolenke a máš pocit, že jediné, čo to spôsobilo, je, že vietor v peňaženke alebo na účte. Ale vôbec si neodýchol, proste nič z teba neodišlo, prišiel si sa, vrátil si sa s tým istým stresom, ako si išiel, žiaden odpočinok v tom není, proste čakáš to, že tá ľahká duša, ľahké srdce, ľahký život, vrátiš sa v rovnakom stave, ako to bolo, s tým, že si ľahší, ale nie v duši, ale na účte. A Božie slovo nám ale presne toto hovorí, že áno, musíš prísť na to, že odpočinok hľadaj v Božej prítomnosti. Amen. Odpočinok hľadaj v Božej prítomnosti. Povedz aj svojmu susedovi. Odpočinok hľadaj v Božej prítomnosti. Amen. Tam je zdroj života a zdroj síly, ktorý ti Boh dáva. Tam je zdroj života a zdroj síly, ktorý nám Boh dáva. A musím vám povedať, že tam je zdroj inšpirácie. Je tam zdroj proste všetkých vecí, ktoré my hľadáme a ktoré potrebujeme. A poprosím vás, nájdime list Židom, 10. kapitolu. Máme tu veľmi silné miesto, ktoré sa oplatí prečítať, vďaka Bohu. Od 19. verša a ďalej, 10. kapitola Židom. Tu hovorí Božie slovo, že to tajomstvo, pretože kresťanov skutočne je treba učiť, ako ísť do Božej prítomnosti, ako sa dá stretnúť s Bohom. Čo je to tajomstvo? Božie slovo hovorí, že Ježiš je dverami, to je úplne veľká pravda, že tak ako učeníkov Ježiš zobral do prítomnosti Božej slávy, do prítomnosti Otcovej. A vidíte, že napríklad otázky, ktoré oni mali vo svojom srdci, že ako je to s Eliášom a s rôznymi inými vecami, takéto otázky iba v Božej prítomnosti vedeli položiť, tam, kde boli dotknutí, cítili, že tento stres z nich opadol. A je pravda, že Boh chce nám dávať zjavenie o sebe. Chce, aby jeho pomazanie, jeho sila prebývala na našom živote. Chce, aby my sme vedeli rozpoznávať vedenie Božím duchom a tak ďalej. Ale je to má túto podmienku, že treba sa naučiť odpočívať Božej prítomnosti. Treba sa naučiť, a tu nejde o to, že tak ako na dovolenku ideš do hotela a teraz na týždeň ideš do Božej prítomnosti. Neexistuje cestovka, ktorá by ťa tam zobrala. Aj Izrael je dobrý zážitok, ja rád chodím do Izraela a rád cestujem vo všeobecnosti, rád cestujem, veľa si to užívam, keď môžem cestovať, ale aj Izrael
to je veľmi veľká fyzická zaberačka, pretože veľa kilometrov človek nachodí, viacej ako bežne. Niekedy máš pocit, že toľko kilometrov si spravil ako za deň v aute po Jeruzaleme, keď chodíš hore-dole a tak ďalej. Ale vôbec nevadí. Izrael je dobrý zážitok a je to duchovný zážitok a tiež treba, aby človek duchovne sa na to naladil, pretože prídeš fyzicky zodratý, ale duchovne občerstvený, vďaka Bohu. A to je dobrá vec. Vieš ísť hneď ďalej, máš proste čerstvé myšlienky, čerstvý vietor je v tvojom živote. Teda pozrime, čo nám hovorí Božie slovo o tom, ako žiť Božej prítomnosti. Keď teda máme, bratia, smelosť do vchodu, do svätyne v krvi Ježišovej, ktorý to vchod nám vysvetil ako cestu novú a živú cez oponu, to je cez svoje telo, a veľkého kňaza nad domom Božím, pristupujme s pravdivým srdcom v plnej istote viery, majúc pokropené srdcia a tak očistené od zlého svedomia a telo umyté čistou vodou, držme vyznanie, nádeje, neochvejne, lebo je verný ten, ktorý zasľúbil. A pozorujte sa navzájom tým cieľom, aby ste sa roznecovali k láske a k dobrým skutkom, neopúšťajúc svojho zhromaždenia, ako majú niektorí obyčaj, ale napomínajúca, a to tým viacej, čím viacej vidíte, že sa blíži ten deň. Amen. A Božie slovo hovorí, že my sme dostali smelosť pre vchod do svätyne v krvi Kristovej. A je dôležité, aby mali sme zjavenie o Kristovej krvi, o moci, ktorá je v Kristovej krvi, pretože jedna z oblastí, o ktorých hovorí Božie slovo, ktorá je kľúčová, aby sme mali smelosť preto, aby sme prichádzali do Božej prítomnosti, aby sme vstupovali do svätyne, je to a svätyňa, to nie je proste miesto, kde sa zhromažďuje cirkev. Niektorí to tak hovoria, ja neviem, v cirkvi, že tam je svätyňa, alebo je tam zakristia, ja neviem, čo všetko, či sakristia, či ak sa to volá, neviem. Nebol som nikdy katolík, ale sú tam rôzne také tajomné miesta. Ale tu Božie slovo nehovorí o takýchto miestach, ktoré by mali fyzický obsah, ale hovorí o mieste stretnutia s Bohom. Hovorí o mieste spoločenstva s Bohom. A hovorí, že tú smelosť pre vchod do svätyne, my sme dostali smelosť, a to, lebo veľakrát ako kresťania sme naučení na toto. Naša mentalita je, že občas sa stane raz za čas, že keď sa modlím, mám napríklad jedného priateľa, ktorý je z takého náboženského prostredia a je znovu zrodený, v pohode, mám ho rád, ale viac menej z môjho pohľadu je náboženský človek. A on hovorí, že aj on niekedy, keď sa modlí, obrovská radosť ho naplní a je taký šťastný proste, že čo by sa rozlial pre pána a tak ďalej. Ale nevie vypočítať, že kedy sa to stane, kedy sa to nestane a tak ďalej. Ale Božie slovo hovorí, že my nie príležitosne sme dostali prístup do svätyne, ale hovorí, že sme dostali smelosť pre vstup do svätyne v krvi Kristovej. A keď toto zjavenie sa dostane do nášho srdca, keď sa dostane do tvojho srdca, to znamená, že my skutočne máme tú smelosť, že vybuduje sa viera v tvojom srdci na to, aby si vstupoval do Božej prítomnosti, kedykoľvek je na to príležitosť, kedykoľvek cítiš, že je tá potreba, máme tú možnosť, aby sme tam vstúpili. A keď je reč o svätyni, ja mám veľmi rád toto miesto a mám veľmi rád verše o Kristovej krvi, poznám ich z pamäti a veľakrát sa ich modlím a tak ďalej. Ale toto miesto je úplne špeciálne, ktoré hovorí, že my sme dostali smelosť pre vstup do svätyne v krvi Kristovej. A neviem, či úplne chápeš, o čom sa tu hovorí, pretože svätyňa to bolo tajomné miesto ešte aj v rámci toho Mojžišovho stánku. Tu je opis Mojžišovho stánku, aj k tomu sa dostaneme, prečítame ho, kapitolu predtým sa o tom hovorí. A je tu opis toho Mojžišovho stánku a viete, že podstata stánku neboli tie materiály, nebolo to, že stánok stál. Podstata stánku bola Božia prítomnosť. Bez Božej prítomnosti to by bolo rovnaké haraburdie ako čokoľvek iné. Nejaký rozdiel by v tom nebol. Ten zmysel, podstatu tomu dávala Božia prítomnosť. Bez Božej prítomnosti by stánok bol proste iba, ja neviem, bolo by to niečo krajšie, ako keď ty si vyrazíš do hotela alebo ideš do dobrej luxusnej reštaurácie, prídeš, tak predsa luxusná reštaurácia je trošku ináč zariadená. Už to prostredie, nie len to samotné jedlo, ale už aj to prostredie proste je ináč zariadené a to všetko odzrkadľuje tú cenu toho jedla, ktoré tam je. A môže sa stať, že v Londýne si dáš najlepšie kúra. Ako nám minulý týždeň Henry hovoril.
Best chicken in London. V najlepšej libanonskej reštaurácii, či aká to bolo. A tá cena je určená aj tým, že to prostredie a všetko, čo tam je, majú, ja neviem, zlatý príbor, strieborný príbor, alebo niečo proste, sú tam určité záležitosti, ktoré sú v tom. A toto všetko by odzrkadľoval stánok, ale nebol by rozdielný od ostatných vecí, pokiaľ by tam nebola Božia prítomnosť. Tú podstatu stánku nevytváralo to zariadenie a tieto veci, ale Božia prítomnosť. Amen. Povedz, Božia prítomnosť. Amen. A písmo nám hovorí, že my sme dostali túto smelosť do svätyne v krvi Kristovej. Krv Kristova nám otvorila tú cestu, aby my sme tam vstupovali, ty a ja, aby sme vstupovali k živému Bohu, aby sme s ním mali spoločenstvo. Ale keď čítaš o tom stánku, tak čítaš, že všetky veci, ktoré tam boli, aj to nádvorie, kde bol oltár, medený oltár a kde bol, bolo to, bola tá nádoba na umývanie, o tých teraz nechcem hovoriť, aj tieto boli oddelené, pretože miesto stretnutia s Bohom je neviditeľné. To malo svoj cieľ, prečo to bolo oddelené. Aj chrám tak bol postavený neskôr, keď Šalamún postavil chrám, že dookola boli také hradby a nebolo vidno za to, čo sa deje za hradbami, pretože to bolo tajomstvo. Iba pre tých ľudí to bolo zjavné, ktorí tam prichádzali. Ale bolo to tajomstvo, pretože spoločenstvo s Bohom to je tajomstvo. To je neviditeľné pre ľudí, ktorí sú okolo teba. Toto stretnutie s Bohom prebieha v našom vnútri a sú niektoré extrémne zaujímavé veci. Máme už málo času, ale sú niektoré zaujímavé veci. Keď čítaš o obetiach, ja som teraz v lete čítal Mojžišove knihy, v Levitiku obrovské zjavenie som pochopil, aj som to vedel, ale uvedomil som si to z písma. Stále znovu a znovu kňaz, Božie slovo hovorí, že čo mal obetovať kňaz? Bránicu a tuk, ktorý je na bránici a vnútornosti, ktoré sú okolo toho. Toto sa kládlo na oltár a pálilo sa Hospodinovi, pretože Bohu slúžime svojim duchom. A to je presne tu, kde je pečeň, bránica a ľadviny, obličky a vnútorné, tie mäkké časti, vnútorné tkaniny, vnútorné mäkké časti tvojej brušnej dutiny. To je to, čo obetovali na oltári, čo chcel Boh. O čom to hovorí? Že Boha obrovsky zaujíma to, že tu v tvojom vnútri, aby tam to vrelo, aby tam bol ten oheň, aby tam bola Božia prítomnosť. A toto sa nedá vidieť zvonku, to je niečo, čo prebieha vo vnútri a je to v tvojom duchu, v tvojom vnútri prebieha. To je to, čo Boh chce, aby bolo položené na oltár. Potom boli rôzne iné obete, pri niektorých priniesli aj končatiny a tak ďalej, rôzne časti. Ale podstata každej obete bolo to, že prinášali tieto vnútornosti a bránica a tuk, ktorý tam je, pretože Boh chce, aby tá služba voči živému Bohu a spoločenstvo s Bohom, aby zasahovalo tvoje vnútro, tvoje srdce, tvojho ducha, tvoje emócie a ten vnútorný život, ktorý je tu na. To Boh chcel, aby bolo položené na oltár. A je to veľmi dôležité, predstavte si napríklad európske kresťanstvo, ako je postavené, že ľudia to chápu, že intelektom slúžime Bohu. A musím ti povedať, že ja veľmi si vážim kresťanských intelektuálov, pokiaľ vedia žiť v ohni a majú proste ten komplikovaný život vo svojej mysli. Proste niektorí ľudia sú extrémne inteligentní, proste nadaní matematici a tak ďalej. Je jedna osoba, nebudem to ďalej špecifikovať, ktorá je veľmi nadaná v oblasti matematiky a ju volá matematická rovnica. Lebo skutočne tak chodí, že keď sa na ňu pozrieš, tak sa tvári a správa ako rovnica. Žiadna emócia, proste stále chladná v tvári a tak ďalej. Úplne proste bez emócií, bez všetkého, ako taká rovnica. No. Neviem to lepšie špecifikovať. A predstav si, že keď takíto ľudia sú a popri tom vedia mať horiace srdce pre Boha, je to obrovské požehnanie. Ale Bohu neslúžime svojou hlavou, ale svojim srdcom. Amen. Povedz, Bohu slúžim svojim srdcom. Amen. A toto sú veci, ktoré sú ale skryté. Toto všetko prebieha za oponou. Chápeš? To je skryté. Aj ty máš oponu, tá opona, ktorá je dookola, to je tvoja koža a meso, ktoré máš na svojom tele.
ale spoločenstvo s Bohom prebieha vo vnútri. A písmo hovorí, že čo bolo za to, to bola prvá opona, kde bol oltár, ale potom bola druhá opona a to bolo ešte viacej skryté. A keď tam kňaz vošiel, Božie slovo hovorí, že na ľavej strane bol svietnik, sedemrametný svietnik a na pravej strane boli chleby predloženia. A to je veľké tajomstvo, pretože ako ísť do Božej prítomnosti, pretože aby ty si vošiel do Božej prítomnosti a za tým ešte bola jedna opona a tam už bola svätyňa svätých. A toto bolo ešte tajomnejšie miesto ako všetko ostatné, ešte viacej to bolo skryté. A tam iba raz za rok vstupoval veľkňaz. A nám to ale písmo hovorí, že my sme dostali smelosť do vchodu do svätyne v krvi Kristovej. Teda dostali sme prístup na to miesto tajomného, neviditeľného stretnutia s Bohom, kde napríklad, ale tam neboli žiadne priezory, neboli tam žiadne svetlíky, ktorými by bolo prinášané svetlo, pretože pokiaľ ide o Boha a Božie kráľovstvo, s tým prirodzený svet a prirodzený život nemá nič spoločné. Poznanie Boha neprichádza cez prirodzený svet a prirodzený život. Aby sme poznali Boha a mali spoločenstvo s ním, je dôležité, aby tam bolo to svetlo, ktoré vychádza z toho oleja, ktorý bol dávaný na svietník, pretože pokiaľ ide o poznanie Boha, máme jediného sprievodcu, ktorý nám dáva o ňom zjavenie a poznanie, skrze ktorého vieme chápať veci v Božej prítomnosti a to je Svätý Duch. Amen. Hovec, ďaká Bohu za Svätého Ducha. Amen. A to je to, čo dávalo svetlo. Bez toho by bolo vo svätyni by bola tma. A práve preto je dôležité, že o Bohu nás vyučuje Svätý Duch, vyučuje nás Božia prítomnosť. A keď ideš do Božej prítomnosti a rozmýšľaš o tom, že teraz skrze krv Kristovu vstupujem na miesto, vstupujem do svätyne, premýšľaj o tom, že ideš na miesto, kde Svätý Duch ti chce dávať zjavenie o Bohu. Teraz na pravej strane, tam bol ten chlieb predloženia, kde bolo 7 chlebov postavených a 7 dní bol v Božej prítomnosti. A všetky židovské spisy hovoria, že po 7 dňoch bol ten chlieb rovnako čerstvý, ako keď ho tam priniesli. A viete, že v prirodzenom prostredí toto není možné, pretože chlieb veľmi rýchlo vyschne. Keď ho necháš 3 dní vonku, už je ako hrianka z hriankovača skoro. A predsa ten chlieb ostával čerstvý, a toto je jedno obrovské tajomstvo, pretože skutočne Svätý Duch spôsobuje to, že Božie slovo, niekto hovorí, že ako môžete nasledovať knihu, ktorá je stará 1000 rokov. Pretože máme Svätého Ducha a on ju robí čerstvou. Amen. My nemáme knihu starú 2000 rokov, my máme slovo, ktoré Boh k nám hovorí dnes. Amen. Pretože Svätý Duch toto zoberie a on udržuje toto čerstvé a prináša pre nás zjavenie na každý jeden deň. A toto je dôležitý proces k tomu, aby sme mali prístup do tejto, aby sme žili v tejto svätyni. Sú to dôležité veci, lebo ak sa máš stretnúť s Bohom, je dôležité, aby si sa dostával, pod to zjavenie, ktoré dáva Svätý Duch a aby oživoval Božie slovo. A výsledkom tohto bolo, že keď kňaz išiel ďalej, pred oponou tam bol ten kadidlový oltár. A je to prirodzené, že keď v tebe pracuje Božie slovo a keď si dotýkaný Svätým Duchom a tvoj život je dotýkaný Svätým Duchom a toto je zdroj odpočinku. Je to úplne zaujímavé, že toto je zdroj odpočinku. Toto je zdroj odpočinku, ktorý z teba dá dole všetky psychické väzby, všetky fyzické ťažoby dá z teba dole. Keď sní na týchto miestach, kde je Boh prítomný, a tvoj život je tak energizovaný, že neexistuje dovolenka, kde by si si oddychol. Spýtaš sa ani v Zanzibare? Ani v Zanzibare. Ani v Turecku? Ani v Turecku. Ani, ja neviem, kde? Spýtaš sa v Himalájach? Ani v Himalájach. Nikde. Neexistuje také miesto, ako je miesto stretnutia s Bohom. Amen. Neexistuje také miesto, ako je miesto stretnutia s Bohom. Ježíš odtiaľto čerpal túto životnú silu. A keď teda v tebe pracuje Svätý Duch, pracuje v tebe Božie slovo, máme dve miesta, jedno je v Efeským, jedno je v Koloským, jedno hovorí o naplnení Svätým Duchom, druhé hovorí o tom, čo to vypôsobí, keď si plný Božieho slova a obidve hovoria o tom, že začneš Boha uctievať duchovnými piesňami. Pretože byť plný Svätého Ducha a byť plný Božieho slova,
Tieto dve veci sa nedajú postaviť proti sebe, pretože Božie slovo, keď je oživené Svätým Duchom, vypôsobí to, že tvoj vnútorný život sa začne oslobodzovať. A ja veľakrát, keď takto som v Božej prítomnosti, modlím sa, čítam Božie slovo a proste Boh vo mne pracuje. Jediné, čo viem urobiť, je, že začnem Boha uctievať novými jazykmi, lebo ani neviem, ako ináč by som na to zareagoval a spontánne to prejde k tomu, že potom už aj s porozumením uctievam Boha, ale ten vnútorný život a to stretnutie s Bohom je treba nejakým spôsobom spracovať. A začneš uctievať Boha. A toto vôbec nemusí trvať. My nehovoríme o tom, že hodiny, hodiny, hodiny. Pretože my máme smelosť pre vstup do svätyne v krvi Kristovej. Amen. Povedz, ja mám smelosť pre vstup do svätyne v krvi Kristovej. Amen. A takéto stretnutie s Bohom je dobré, keď vieš mať každý deň, ale dneska je život taký intenzívny, že veľakrát to nevieš mať každý deň. Ale poviem ti, keď dvakrát, trikrát do týždňa vieš mať takéto kvalitné spoločenstvo s Bohom, tak sa stávaš nevyčerpateľný, nezničiteľný, neporaziteľný človek. Pretože svoju silu berieš od Boha. Svoju silu berieš od Boha. Amen. Povedz, ďaká Bohu. Boh je mojou silou. Amen. Nemáme čas ísť ďalej. Mohli by sme hovoriť aj o svätyni svätých, ale pravdepodobne necháme to na ďalšie zhromaždenie veľa hodín. Vidím, že ste hladní a smední. Haleluja. Aj keď neviem prečo, lebo taký pokrm vám dávam dneska, priatelia. To je ako medový plást. OK, môžeme sa postaviť a ideme chváliť Pána. Haleluja.